Slovensko má novú majsterku sveta, presnejšie Elite Pro majsterku sveta v kategórii Bikini Fitness Masters. Jej meno je Radka Sombátová. Radko, aktuálne máme na telefónnej linke. Radka, ahoj. Ahoj. Ja som sa pozeral na náš portál Easylabs.sk, prechádzal som si články, ktoré súvisia s Bikini Fitness a predstav si, nenašiel som žiaden nejaký profilový článok, ktorý by súvisel s tebou. Ten výsledok, ktorý si dosiahla na Malte, je fantastický. Ja ti k nemu opäť gratulujem. Aj kvôli tomu, že tento výsledok si dosiahla a je fakt výnimočný, bolo by dobré niečo o tebe napísať aj k nám na Easylabs.sk. Kto je Radka Sombatová? Ako sa dostala k súťaženiu v Bikini Fitness? A hlavne, ako si sa dostala k silovým tréningom? No tak k súťaženiu som sa dostala v roku 2015. Som bola úplne prvýkrát na súťaži vo Viničnom medzi Naturálmi. Tam som začala. Tam som súťažila rok. A potom som išla do Saxt. No a čo sa týka tej minulosti, teda čo som robila predtým, tak som robila atletiku od nejakých 10 rokov, predtým ešte gymnastiku. Tam som tiež bola celkom úspešná, bola som majsterka Slovenska v behu na 100 metrov, takže k tým silovým tréningom som mala blízko už počas teda tej strednej školy, aj základnej. Bol to môj sen asi od 16 rokov, len nejak mi to doma úplne nebolo odsúhlasené. Takže som ostala pri tej atletike a potom, keď som vlastne priviedla na svet dve deti, tak som sa rozhodla si ten sen splniť. Sen bol samozrejme postaviť sa na stage. Určite som nemala ambície byť profesionálnou bikini fitnesskou, ale tak postupne sa to nejako vyvinulo. Ak si dobre pamätám, do Elite Pro organizácie si prestúpila po roku 2019, kedy si získala titul absolútnej majsterky Európy v Bikini Fitness Masters. Povedz mi prosím ťa, aké výsledky si už v Elite Pro organizácii dosiahla? Na Elite Pro scéne sa vlastne môžem pochváliť tým, že na každej jednej súťaži Elite Pro som získala medailu. Na čo som prišla nedávno vlastne. Prvé bolo to Skopje, tam som vyhrala. Potom tam bol Madrid, tam som bola tretia. Rím, tam som bola druhá. A potom boli majstrovstvá sveta v Tarragone, tie prvé majstrovstvá sveta Elite Pro. A tam som získala striebornú medailu. Som bola vicemajsterka sveta. No a potom som bola, no som rok nesúťažila, 21 som nesúťažila a v 22, čiže minulý rok, som bola tretia aj na Malte, aj v Kladni na majstrovstvách sveta. Čiže mám dve bronzové medaily, jednu striebornú a teraz najnovšie zlatú z majstrovstva sveta. Ten titul majsterky sveta mi chýbal, to ma stále motivovalo ešte ísť ďalej. Spomenula si, že si matkou dvoch detí. Ako sa ti darí zladiť tréning, prácu, prípravu na súťaž a rodinu? No, moji chlapci už sú celkom veľkí. Majú 12 a 15 rokov. Takže už je to taká pohodička. Horšie to bolo pred tými 8 rokmi, keď vlastne som začínala. Tam to bolo trošičku náročnejšie, ale teraz už v podstate oni majú svoj život nejak a už si aj zvykli na ten môj režim a prípravy a tak a už vedia, čo ich tak čaká. A hlavne ja to tiež prežívam už úplne inak ako vtedy v tých začiatkoch, hej, že ja si myslím, že momentálne na mňa není nejak vidno, že by som dietovala, hlavne aj tým, že sa tým naozaj už netrápim, ale bavím sa tým, tak nie je dôvod na nejakú nervozitu. Trošku mi pomôžu upratať doma, keď nelázem, ale inak im to asi neubližuje. Predpokladám, že oni dvaja sú tvoji najväčší fanúšikovia, tak? To myslím si, že určite, hej. Hej, boli v podstate medzi prvými, čo sme si po tom získaní titulu písali určite. Medzi prvými tromi ľuďmi boli oni dvaja. Veľmi ma prekvapilo ten počet tých gratulácií.
Bolo to naozaj neuveriteľné, že ja som naozaj nestíhala odpisovať na tie správy. Gratulácie pod fotkami ešte stále nemám otvorené odvtedy. Aj keď viem, že ich tam je nespočetné množstvo, ale tam to absolútne som nestihla ešte. Keď budem mať niekedy kľud na nejakom kardiu, tak si to určite rada poprečítavam. A keď som konečne odpovedala na všetky správy, tak za 2 hodiny to tam bolo to isté. Akože naozaj to som nikdy nezavila. Ale ako som povedala aj do storky jednej, že ešte som nebola majsterka sveta, hej? Takže bolo to úžasné, úžasný pocit. Naozaj, že tí ľudia mi naozaj držali palce a podporovali ma. A za to im všetkým fakt ďakujem. Pre mňa bolo osobne veľkým prekvapením to, v akej forme si nastúpila v Malte na súťažné pódium. Zmenila si niečo, čo sa týka prípravy v porovnaní s minulosťou? No hej, to bolo prekvapením aj pre mňa tá forma. Celkom milé prekvapenie. Áno, zmenila som toho veľa, ale myslím, že to podstatné, najpodstatnejšie, čo som zmenila, bolo nastavenie v hlave, celkový prístup k tomu, aj dĺžka trvania tej prípravy. Bola asi tak 5 mesiacov, ale tie prvé 3, 4 až 4 mesiace boli také lifestyleové. Nejak som neriešila veľmi, že by som si niečo vážila, zapisovala a tak. Po tých rokoch už v podstate viem, čo mám jesť. Trénovala som tak, že trénovala som stále. Celkovo nejak som to nehrotila. Úplne najhlavnejšie je podľa mňa netýrať sa. Ani dietou, ani tréningom, robiť to pre zdravie, pretože to je pre to telo dobré a nie preto, že som tučná, musím ísť cvičiť. To je to najnesprávnejšie nastavenie, ktoré som mala roky, že musím schudnúť, musím spraviť formu, tak musím ísť cvičiť a musím dietovať a potom tam presne prídu tie prehrešky a dlyhania a nechuť k tréningu a tak. A to som ja túto prípravu celú absolútne nepociťovala. Pritvrdila som posledný mesiac. Ono to išlo postupne samozrejme, ale ten posledný mesiac sa dá povedať, že ten som žila naozaj ako profesionálny športovec. Prispôsobovala som si tomu aj prácu, aj celý život. A tam už som používala aj kalorické tabulky, aj proste som si to všetko vážila, zapisovala, išla naozaj prísne. Ty si výnimočná, keď prídeš na súťažné pódium, nielen proporčnosťou postavy, aktuálne formou, ale aj prezentáciou. Kde si sa to naučila prezrať? Tak ono, naučila som sa to postupne, samozrejme, tými rokmi. A hlavne asi mám trošku nejaký pohybový talent, lebo aj som v minulosti tancovala. Dosť veľký základ mi dal práve to stretnutie s Elizabetou Mukminovou na našom bikini campe, kde som prednášala o líčení. A tam sa mi povenovala asi hodinku a to mi dosť dalo. Potom tak sama už som si to rozvíjala nejak, tú prezentáciu. Spomenula si Mukminovú. Predstav si, že Mukminová sa vracia na súťažné pódium. Videla som. Tak. Super. Ona ozvala sa mi, myslím, že 2 týždne dozadu. Pôsobí v Nemecku, bude súťažiť teraz na súťaži Diamond Cup v Prahe, chce prísť na Arno Classic. A keď som sa s ňou rozprával, tak vravela, že chcela by prestúpiť do Elite Pro, ak sa zadarí. Takže uvidíme, čo sa vlastne bude s ňou diať. Je to pravda. My sme si ťa pozývali ako hostku alebo hostia na projekty Bikini Fitness Camp, ktorý organizovala Saskia a Cakoci. Mám tu ďalšiu otázku, ktorá súvisí s tým, že kto ťa podporuje v tvojom súťažení. Máš nejakého sponzora? Áno, Jankovič Nutrition. Mám značku oblečenia Self Power, to je česká značka. Som veľmi spokojná s nimi. Salud Design plavky. A keď by sa chcel niekto prihlásiť, kľudne. Príjmam spolupráce. Čím sa živíš, Radka?
Som trenérka. Tý 6-5 gym pripravujem dievčatá na súťaže. To je taký môj hlavný zdroj príjmov. A je to vec, ktorá ma najviac baví. Trénujem aj bežné ženy. Hlavne sa zameriavam na tie online spolupráce už. Ale hlavne tie prípravy. No. Im viem pomôcť tým dievčatám, tým, že to mám odžité, tým, že ešte stále súťažím. Je to trošku iné, keď už nikto nesúťaží, ako keď je to v centre diania, si myslím. Učím posing. Samozrejme, lekcie posingu, tých mám dosť. A tiež teda si myslím, že v tom som výnimočná. Pretože je veľa určite dievčat, ktoré pekne pózujú, majú pekné prezentácie, ale nie každá to vie naučiť. No a myslím si, že teda, alebo viem, že mám ten talent vedieť to aj naučiť. Že nájsť si tú cestu ku každej tej pretekárke a vysvetliť jej to proste tak, aby to pochopila a aby to spravila. Pretože ukázať, že takto sa postav, tak oni nevedia, ako sa tam majú postaviť. A ja na to viem prísť, že ako ich do toho, do tej pózy správnej dostať. Vymyslela som si taký systém, že ich to učím ako tanečnú choreografiu, že počítam im to nádoby a im sa to tak zafixuje do tej pamäti a potom si to tak v duchu počítajú a všetko to tak nadväzuje na seba a celkom slušné výsledky sú tam. No a okrem toho ešte sa venujem líčeniu tomu súťažnému make-upu. Ako sme už spomínali, aj líčim na súťažiach, aj teraz idem na Diamond líčiť do Prahy, všetky slovenské súťaže, všetko mám vybukované a aj učím pretekárky, ako sa líčiť, robím kurzy samolíčenia. Nie len stageového make-upu, úplne kľudne aj bežného, denného, večerného make-upu, to je jedno. Trvá to nejaké 4-5 hodín a za ten čas vlastne dokážem tú ženu naučiť sa líčiť samú seba. Ukážem proste nejaké také typy, triky, techniky, ako sa vie jednoducho naličiť. To by bolo asi tak všetko. No proste všetko robím okolo toho. Okolo toho naozaj toho fitness. Tú prácu, čo som robila sama na sebe a sama so sebou, bola dosť aj taká psychická, psychologická, duchovná práca. A aj tým smerom sa snažím tie pretekárky viesť, že proste snažím sa im pozdvihnúť aj to sebavedomie. Pretože na rovinu, povedzme si, každý, kto robí tento šport, to robí, pretože má to sebavedomie nízke. Preto si potrebuje niečo dokazovať. Hlavne u žien je dôležité, aby to sebavedomie mali prirodzené. Nie na základe toho, čo dosiahnu, ale na základe toho, že sú. Aj s týmto sa snažím s tými dievčatami pracovať. A tiež sa mi páči, aké výsledky to potom prináša, keď sa to spojí vlastne s tým, že im spravím to pekné telo, do toho to ide tá krása aj znútra. To je podľa mňa to, čím sa dá vyhrávať. Momentálne mám tam kapacitu na nové klientky, pretekárky, ktoré by sa chceli pripraviť na jar alebo teda v budúcu jeseň, podľa toho, v akej forme vlastne ku mne prídu. Či už súťažili alebo nesúťažili, aj hodiny pozingu sa dajú dohodnúť. Teraz už po súťaži budem mať trošičku viacej času. Je pravda, že som to trošku obmedzovala pred tými majstrovstvami sveta, nakoľko som sa chcela sústrediť viacej sama na seba. Ale teraz už sa chcem naozaj venovať viac tým dievčatám, viac tej práci a odovzdávať tie vedomosti a skúsenosti ďalej. Čo plánuješ v tomto roku? Čo by si chcela absolvovať ešte v tomto roku a aké sú tvoje plány do najbližšej budúcnosti?
No, to si zatiaľ nechám úplne len pre seba. Plány nejaké sú, ale zatiaľ ich nebudem zverejňovať. Myslím si, že pre začiatok to by aj stačilo. My budeme v kontakte. Ja si pripravím pre teba ďalšie otázky, ak môžem. Ďakujem ešte raz za tvoj čas, prajem všetko dobré, nech sa ti darí. Ďakujem aj ja. Ahojte.